vynikajúco, ale to bolo bez čítačky. Potles, prosím. To, čo vám dnes poviem, príbeh bude dávny. Každému je isto, od mladosti známy. Jozef a Mária v požehnanom stave hľadajú syna v meste Betleheme. Lebo vyšiel rozkaz od kráľa vydaný, zapísal sa každý tam, kde bol zrodený. Preto Jozef s Máriou na oslíku idú, hľadajú hostinec či takú hospodu. Miesto však plní, nikde v meste nie je, preto som im stále zatvárajú dvere. Nakoniec zmorení z mesta preč odišli, maštalotec za mestom pri ním ich našli. Mária tam Ježiškom zrodila do plienok, položila do osiel, položila. Len ostel sviatkom to na ňo dýchajú, tak rytia kráľovské spolu zahrievajú. A zatiaľ za kopcom pastieri sa zišli, o novotách v meste rozprávať sa zašli. Kde sa toľko bavíš, môj milý Petore, dávno ťa už hľadám tu po celom more. Iba čo sa stará, či si bez kalámy, nemusel sa strániť stále pred blokami. Vy ste teda mali po mňa radosť Bohu a ja som vás šťastne, chvála Pánu Bohu. Nič sa nestalo, a ovečky moje porodili nám dnes jahniatka tvoje. Jedno z nich je malé, oči má sťatinky, oko kučeravé, nohy ako slinky. Že to bolo slávnosti, obetovať budem na oltár vďačnosti, že som sa tak skoro vrátil domu. Ty milý sa komu, keď čuduj sa tomu. Rozprávaj Petore, čo je to takého? A zda si ty videl draka nejakého? Môj milý Stacho, to čo som dnes videl, nemalo to peria ani žiadnych krídel. Len čo si padni a daj dobrý pozor, keď ja to rozprávam, potom až ty hovor. Doline veľmi silné vlasy, o strachu mi celkom duchom stáli hlasy. Vybeďme na stavu, hladím naše strany, ľudu karavány. Keby si nevedeli, koľko toho bolo, hádam aj 5000, neviem snad mnoho. Nuža nevieš, tatku, z pohľadu akého prišli tí cudzinci do mesta našeho. Hádam len neprišli, nech nás Pán Boh chráni, aby násilnosťou lámali nám brány. Ja som sa nepýtal, som s ním bol, nepýtal brchu, chcel bude iný, žiadnu zbranie majú, cestujú v tichosti, možno že aj majú pre nás veľa sladkostí. Najlepšie nám tatku, o tom Kubo povie, pozvedavosť jeho, o všetkom sa dozvie. On ich celkom iste z našich brškov uzrel a každému smelo do očí sa povedal. Budeš vidieť, tatku, keď sa z Koše vráti, že nám dnešný večer rozprávaní skráti. Už len žiadam, čím skôr ho uvidieť, aby nám povedal, čo sa zás dozvedel. Kubo. Vítaj nám, Kubo, povedz čo nového, čo si dnes videl a počul dobrého. My netrpezlivo, tu teba čakáme, bo niečo dozvedieť, od teba sa chceme. A ja som už túžil, čím skôr by tu s vami, ale som sa zdržal, hore za horami. Bol som to po cestný, ukazoval cestu, odvedol som ich až k samému mestu. Tak aj ty si videl ten cudzích krajov, čo išiel do mesta a do našich hájov. Veru som ich videl a aj som sám s nimi na ceste rozprával, alebo aj s príbuznými. Kubo nám hovorí, že počul na ceste, vraj aký si chlapík bude zajtra v meste. No drahý bača môj, už som bez starosti, ja som bol doteraz vo veľkej úzkosti. Bol som sa nazdával, že ten ľud neznámy, ako nepriateľ, prišiel som za nami. Synová moji, je tu časku straniu, ale przdajme ďaky Pánu, že nás obhajoval a chránil zlého, hlboko nesme spali pod ochranou. Ty spočul Petore, tie ľubezné hlasy, čo bolo počuť na našom salaši. Spí, bratku, pokoji, to sa ti len sníva, to sa len v dedine, k ránu ozýva, spí ty len v pokoji, nechaj spať tvojho, nezobúď zo sna aj Kuba starého. Pozrite tam pakoľatko malé. Pozrite sa hneď, čo to pred nami, aký tu duch s toľkými žiarami. Čo sa ma bojíte, to sa trápiť seba, vychádza veľkú radosť,
narodil, svetový kupiteľ, budúcich národov, od otca učiteľ. On priniesol... Bude ťa krásne, spínkaj len, nechže sa ti sníva krásny sen. Ja som ti už s láskou vyspala jasličky, teraz ti zaspievam, hej, pekné pesničky. Usni, že mi sladko, môj drahý miláčik, dať si pod dozorom pre milej mamičky. Usni, že spínkaj tiško len, a nech sa ti sníva pekný sen. S láskou hľadí na teba tvoj otecko z neba, každé dieťa veriace taktiež ľúbi teba. Zlý sa mu v ceste hádže prekážky, čo však je pre najcennejšie ukážky. Ja sa tiež teším nad príchodom tvojim, tebe sa obávam celým srdcom svojim. Neodchádzajú nás, zostaň navždy s nami, budeme pásť ovce spolu pod horami. Řeknem, jo, to ani v Čechách nie je taká skupina, jo, to bylo super. Takže sa cítim lepšie ako ryba vo vode, konečne. Konečne tu bol spev, aj keď to nebola... Aj keď to možno nebol spev, ktorý som čakal, ale predsa. Bola to jedna z foriem spevu a rap, keďže sa mi rap veľmi páči. A keď spomínate, ako tým naspieval jednu pieseň náročný, takže aj Paolo Habera musí byť náročný. Takto ja som dnes náročný, ale čo sa týka toho rapu, tak naozaj pripraviť rap v jednej osobe nie je ťažké, ale viacerým osobám spolu. Bolo to celkom dobré, no. Ja vám dám nádhernú otázku, bolo to proste nádherné. Ja som proste ešte naozaj nepočula repovať Pánu Máriu. Asi budem musieť zmeniť repertoár otázok. Ako vám to zabralo čas? Koľko vám to trvalo? Trvalo nám to dosť dlho, teda musím povedať, ale bolo to veľmi konštruktívne, pretože naše talenty jednoducho v tejto veci boli neprehliadnutelné. Keď sme sa dali dokopy, tak z toho naozaj vyšlo to, čo z toho vyšlo. No ja som bola dojatá. Ja by som sa chcela opýtať, kto vymýšľal text? Všetci dokopy sme to nejak dali dokopy teda z našich hlav za pomoci priateľov, známych, babiek, detkov. Najviac ma boli detkovci, čo? Pradetkovci. 8. víčka. 9. Ďakujem vám pekne a ešte by som sa opýtal túto veľmi úžasnej slečny. Ako sa ti spievalo? Som Svätý Jozef. Chcem spýtať, kto vám vymýšľal choreografiu? To je taká improvizácia skôr. Improvizácia a predsa pekná choreografia. Chcem sa pýtať tu na... To je teda veľmi pekný výber ponožiek. Radšej teda v topánkach sa tancuje, alebo ponožka? To je pohodlnejšie a nerobí to šmuhy. Spalo, čo ty hráš? Kamož, ty máš čiernu. Ja by som sa predsa len opýtala, tuto proste nemohla som si odpustiť. Vy ste nádherne repovali, vy to máte v krvi? Jednoznačne.